Obec Brezany leží v západnej časti Žilinskej kotliny, vzdialená len necelých 7 km od mesta Žilina. Stred obce sa nachádza v nadmorskej výške 385 metrov nad morom. Obec sa spomína už v roku 1395 ako Brezen a patrila pánstvu Lietava. Obyvatelia sa zaoberali chovom dobytka a poľnohospodárstvom. Ešte v prvej polovici 20. storočia sa obyvatelia venovali povozníctvu a kupčeniu s koňmi. Kone je možné v obci vidieť aj dnes, ich využitie je však trochu iné. Moderný jazdecký klub Brezany má stajňu s 24 koňmi. V obci je možné vidieť aj pôvodné drevenice, v jednej z nich je netradične situovaná materská škôlka. Významnou pamiatkou obce je Svätý kríž z roku 1843, ktorý sa nachádza v strede obce a dal ho postaviť vtedajší richtár Štefan Martoník.